Sneží nám, Vianoce mám stále. Vítam vás pri ďalšom teste, v tomto prípade je to Cupra Ateca a ona pri tom tvrdšom pružení a športovom naladení asi pomerne rýchlo zdvihne koleso. Ja chcem vidieť, ako tá trakčná kontrola funguje a ako je to aj s tou svetlou výškou. Fúha, neviem, či som si toto nezobral už veľa. Dobre, prepínam režim kopce, aby Haldex vedel, čo chcem od neho. Dobre, teraz to zabralo v tom potoku, ja som sa bál, že aby som sa nepodhrabal hlboko. No, toto by mohla byť výrazná výhoda oproti napríklad Subaru STI. Zatiaľ to zaberá neskutočne. Dobre, teraz by ma to malo zodvihnúť hore. No, a teraz, tu nesmiem ostať na bruchu, takže ja si to musím takto, lebo to brucho to je vždy môj problém, však to vidieť. Dobre, no a teraz skúsim ísť hore. Fú, tak to by som nebol povedal, že aha, ešte asi nemáme vyhraté. Dobre, teraz len musíme pozrieť, že ako to je. Dobre, vyzerá, že sa budeme vedieť odtiaľto vyslobodiť v tom snehu. Čiže keď sa pôjdete zabávať aj do terénu, tak budete to mať aj so zvukovou kulisou. Stále, kým sa to hýbe, je to dobré. No, tak aj výkon treba do toho. Viem si predstaviť, ako teraz namietate, že s takýmto autom ísť do snehu, do terénu k chate, tak ale preto je tak urobené, že môže byť rýchle na ceste, môže mať 300 koní, môže mať krásny zvuk, ale zároveň musí vládať aj takéto nejaké veci. A našťastie ten sneh nie je až taký zamrznutý, tak nás to púšťa. A čo je tu, že tuhosť kasne. Pozrite, teraz to mám takto, ja to ešte takto vypnem. To ani nevrzne. Takto je to na to, či otvorím dvere, či zatvorím, stále to hrá, stále to funguje. Tá tuhosť je tu prítomná. No, ty môj kvet, ale toto asi nedáme. Tak čo hovoríte? Zložila Cupra Ateca skúšku z SUV disciplíny. Myslím si, že úplne jej offroadové vlastnosti sú až výnimočné. Pohon všetkých 4 kolies pracuje perfektne, napriek tomu, že sa to rýchlo zdvihne, odlepí od zeme. Čo sa týka vnútorného priestoru, Ateca, prosím, nemusíme to asi rozvádzať ďalej. Radšej sa pozrieme, ako je pekne štilisticky zvládnutý zadok. Na jednej strane to nie je nič divoké, na strane druhej to pôsobí naozaj silou a tým pádom každý, kto ma stretne, sa hneď opýta, koľko stojí to auto. Tak poviem vám, že základná výbava bez 10 eur 43 000. A tá základná výbava je dobrá, nie sú tam zbytočnosti, napríklad niektoré asistenčné systémy tam vôbec nie sú a musíte si za ne priplatiť. Ale to je dobré, je to ako keby tak nastavené pre vyznávačov toho Cupra štýlu. To znamená ani nie adaptívny tempomat, ani tie line assisty, ale čo tu je, tak napríklad full link, full LED svetlá, navigácia a všetko to, čo by tam malo byť. Ja som v podstate našiel už iba pár drobností, za ktoré by som si musel priplatiť. A jedna z nich, predné brzdy Brembo sú bimateriálové, to znamená nielen ventilované, ale z 2 materiálov a takéto kotúče sa lepšie chladia, teraz napríklad niekedy aj snehom. Ale čo je zvláštne, keď si objednáte takéto brzdy, tak musíte mať aj Beats systém audio
a možno aj niektoré iné drobnosti, vypadne vám rezerva a tak ďalej. A čo by bolo ešte na zozname toho, čo by som chcel? Možno ťažné, predsa len, keď je to SUVčko. Ešte by som si tam dal ten Winterpack a možno nejaké drobnosti. Takáto by bola výsledná suma. No a teraz si poviete, veď za to môže mať Subaru STI, hej, ale za to nemáš v podstate rodinné SUVčko. Čiže správny petrolhead by teraz Cupru Ateku zhejtoval, ale vtip je v tom, že ja petrolhead nie som. A ozaj ešte je tu jeden prvok výbavy, ktorý som takmer zabudol povedať. Launch control. A už ho zdúva a mňa zaujíma, aký bude launch control a čo bude robiť, keď tých 300 koní a 400 Nm zistí, že ide rovno na sneh. Takže ideme na to. Ale... tak to dá akože iná trakcia. Nečakal som, že sa s tým až tak vysporiada. Chvíľu rozmýšľal, ale toto je petelica auto. Na snehu ma z tohto štartu srdce nebolelo, ale viem si predstaviť, ako by dostali zabrať poloosy na asfalte. Pohonné ústrojenstvo som pošetril, ale v teste dostala Cupra Ateca poriadne napiť. Na diaľnici a pri bežnej jazde sa spotreba vmestí do 10 litrov, na našom testovacom okruhu do 8,5. No a pri radovánkach ju jednoducho nepočítate. Ateca Cupra aj pri 10-litrovej spotrebe predstavuje úžasnú kombináciu auta na každý deň a 300-koňovej mašiny. No máme počasie skoro ako na objednávku. Tu máme priestor, ktorý je zapadnutý snehom a v materiáloch o Cupre Ateke by ste sa dočítali, že má polomer otočenia nejakých 10,8 metra. Tak v takom normálnom režime jazdy skúsim nakresliť takú kružnicu, že koľko je to tých 10,8, to by mal byť ten vonkajší priemer otočenia, neviem, či je stopový alebo roh auta. No ale je to auto športové, nemá elektronickú ručnú brzdu a ja chcem vedieť, či je schopné sa na mieste otočiť trochu lepšie, ako je tých 10,8 metra. Takže skúsim tam dať, ja neviem, taký snežný režim, že na snehu čo to robí. Takže skúsim pridať s ESPčkom zapnutým. Aha. Tak to vidíte, ako teraz to trošku už išlo ďalej, ale aspoň ste videli, že to auto je schopné svojím pohonom pomáhať tomu natočeniu. Čiže ja sa dám zase takto trošku na ten obvod, aby som bol na obvode. Tak. Teraz tam dám režim Cupra. Čo to spraví? To znamená, zatočím. Ale to ESPčko ma dusí stále. Pozrite, už sa ten oblúk natiahol. Úvod je výborný. Úvod je výborný. Teraz ideme sem nastavenia. Systém ESC. Dáme šport. Uvidíme, čo to spraví. Či ten športík pomáha. No, aj by to bol menší oblúčik. Nájdeme skúsiť, že keď vypnem ESP, samozrejme ostane mi riadená medzinápravová spojka Haldex deaktivating. Tak poďme na to. Takže tak, čiastočne keď to pustí, ale pozrite, tá prevodovka ma drží stále. Ale je tu náznak športovosti, čo by mohlo byť dobré. To znamená, že či sa tu bez použitia ručnej brzdy otočím, trošku padám dole. Ako na mieste sa to neotočí úplne. Dobre, OK. Kým Cupra Ateca získa prvotný pohyb, necháva prácu na obe nápravy a prioritne na tú prednú, najmä ak kolesá hneď prehrabnú. V zápätí však na seba preberá prácu zadok a pomáha natočiť auto do požadovaného smeru. Jednoducho povedané, ak sa s autom aspoň trochu pohnete, už sa začne zvrtať.
Pochopiteľne elektronika nie je nastavená na vykrajovanie kruhov, prípadne automobilový mixer na jednom mieste. Radosť z rotácie môže pokaziť prevodovka DSG, lebo skôr, než som stihol auto roztočiť, aj v manuálnom režime preradila na dvojku. Menej pulzovania by nezaškodilo. Z pár cvičení mi bolo zrejmé, ako je nastavená elektronika. Je najvyšší čas teda skúsiť, ako bude ATK vymetať zákruty medzi ľadovými bariérami. A či sa naplnia silné reči o tom, že si ju môžete kúpiť aj na miesto STI. A budete mať aj SUV, aj auto na zábavu. Predo mnou je cesta, ktorá je stelesnený sen, je zasnežená, pod snehom je ľad. A teda buď toto auto zvládne, alebo nie. Aké použijem nastavenie, tu vidíte teplota oleja, všetko je zohriaté, ešte si tam dáme, koľko nám bude tlačiť turbo. Gčka tie veľa teraz nebudú figurovať, mám športový displej prepnutý, takže nebudem tam mať niečo takéto, hej, ani takéto, ale dám si tam niečo takéto, Cupra originál. Pôjdem do manuálneho radenia, aj keď neviem, ako s týmto všetkým tu budem manipulovať, OK, takže posaďte sa, teraz sa idete so mnou previesť a samozrejme s Cuprou ATK, takže ona sa nám odistí trošičku. Tak toto je iný podklad. Bum, bum. Si tam dám asi rovno dvojku. No. Som zvedavý, ako sa bude DSG prevodovka správať. Tak ako tá štvorkolka funguje. No len už tam mám vyšší kvalt, aký by som nechcel. Jaj. Pri 300 koňovom aute ja musím riešiť a strážiť otáčky. Teraz to bolo chvíľku nedotáčavé, ale krásne si to ťahá ten oblúk. To je ice dancing. Tá štvorkolka je božia. No neviem, či by som sa lepšie s STIčkom odviezol, alebo s Evom. Asi by som sa viac narobil. Akurát tam by som vedel, ktorý mám zaradený kvalt. Toto bude náročné tu. Lebo to musím prehodiť pomerne skoro. Okolo sú obrovské balvany zo zamrznutého snehu. No a teraz Cupra. Trúba, keby som mal zaradené, tak je to ešte krajšie, ale normálne, nech si tu je na pol, čo tam máš? Dorite je s prevodovkou. Ináč to auto jazdí. O Bože, ja si s ním robím, čo chcem. Krásne. A toto je ostrá zákruta. Dole je lesík, pozerám. Čakám stále na ten krútiaci moment, že kde je tých 400 Nm. Skúsim si takto radiť, aby som to mal pod kontrolou. Ak si dobre pamätám, tak toto bola rýchla zákruta. Áno, aj táto za ňou je rýchla. Bože, to je ovládateľná štvorkolka, len keby som ja mal správny kvalt, ktorý tam chcem mať. Ale tak toto, čo to auto robí? Fú. Nájazdy do zákrut boli v skutku bravúrne. Cupra sa do oblúku doslova položila a 2 liter jasal. Akurát, ak otáčky vyleteli k maximu, čo i len na 100 sekundy, bum. A už tam bol nežiadúci vyšší stupeň. Kolesá prestali hrabať a prišiel nedotáčavý charakter. V rýchlych zákrutách s tým problém nebol, lebo tam nepotrebujete na smerovanie auta takýto preklz a pracujete viac menej s hmotnosťou. Pamätám si časy, keď výkon 300 koní bol vyhradený pre 8-čkové kupé s 5-litrovým 12-valcom od BMW. Pamätám si aj to, keď 2-litrový preplnený motor a štvorkolka boli výsadou civilných verzií rallyových legend. A dúfam, že mi hlava ešte nejaký rôčik poslúži a budem si pamätať aj to, ako v roku 2019 Cupra napísala významnú kapitolu v dejinách automobilizmu a priniesla SUV a hot hatch v jednom.
A tak je tam aj taký zvuk. No. Čo povedať na záver? Podľa môjho názoru je Cupra Ateca také malé Stelvio QV, taký ľudový Macan od Porsche. Jednoducho to auto funguje a myslím si, že to Cupra stále niečo znamená. V podstate ale je mne jedno, či to je Seat alebo Cupra. Myslím si, že tie peniaze sú tak zbytočne marketingovo vyhodené. Na druhej strane, jedna vec, klobúk dole. Ostali aj peniažky na to, aby tu boli poriadne veci, aby to bolo dotiahnuté a vyladené. Ja by som možno namiesto marketingu investoval do toho, že takéto brzdy by boli v sérii. V každom prípade Cupra Ateca ma milo prekvapila. Má len jednu drobnosť, ktorú by som opravil. Softvérovú. Zakliknúť, aby tá prevodovka, keď je manuálna, bola manuálna. Ďakujem za pozornosť, za to, že ste sledovali náš ďalší zasnežený test a nezabudni, nemrzni. Čau. Ty kokos, ale to šmíka.